Dobré ránko. Dobré ránko. Teraz sme tu asi, čaute, 10 minút riešili to, že vlastne po nám svieti slnko a my sa nevieme natočiť. Tu sú nám, že robíme, čo to robíme na vlasy? Na vlasy. Recenziu produktov, ktoré používame. Ale vyzerám, že máme riedke vlasy. No. Lebo nám toto slnko... Všelijak. Dobre, nevadí. Aspoň viete, kde je problém, OK? A inak naše vlasy poznáte. Hej. No dobre, však nevadí, no tak bojujeme teraz, lebo sme presúvali stôl, celé sme to tu sa snažili preorganizovať. Hej, chceli sme trošku iný setup, robíme túto skincare veci. Osa. Ale Lara, jak tiež šla chrániť? Nie, ona útočí. Včera skoro modlivku zlikvidovala. Ale ty nemôžeš, lebo nevieme, či si alergická, dobre? No a celkovo nie. Poď celko sedlár, poď, ty budeš dnes tiež súčasť. Lebo ty tiež používaš produkty? Na vlasy. Dnes to začína. Nemôžem na teba pozerať, lebo úplne som prepalená. Hej, tak sa na teba pozrieme takto cez kameru. A ja sa tak pozriem na teba, keď sa tu nevytočím na teba takto. Ale občas, hej, budeš tak prirodzene sa pozrieme, tak teraz sa musím kontrolovať. Ja ti budem tieniť asi. No dobre, alebo tu budeme ďalšiu pol hodinu riešiť svetlo, ne, kašlíme na to. Poďme, pustíme sa do toho podľa mňa. Let's go. Dobre, tak možno čím začneme? Produktami na vlasy. No ale čím? No... Dobre, tak poď napríklad ty, že keď si začneš, že si ideš umyť hlavu, tak čo ideš? Ako máš rutinu? No takto, ja som používala doteraz iné produkty, teraz som vlastne dvakrát si už umývala zase s inými produktami, ale ja som bola dlhodobo spokojná s vecami, ktoré som používala. Ale chcela som vyskúšať tú novú radu Medicube, ktorá vyšla, táto. Tiež korejská kozmetika. Takže, ale ja najprv by som povedala k tej, čo som používala, inak rozprávam jak retard, to, čo sa mi stalo. Dobre, tak ešte som to mohla stopnúť trošku, lebo som nebola spokojná s týmto, čo mi to tu svieti. Proste ju ožiarilo. Hej. No dobre, medík. nevadí. Ideme to natočiť a tak sme vonku, ako si povedala. Áno, sme vonku a ty vyzeráš, že kanielik, ja si tu nasadím rohy a môžeme ísť robiť Mikuláša. Dobre, čo sa týka tej kozmetiky na vlasy, tak ja mám akože suchšiu pokožku hlavy a momentálne s tým nemám problém kvôli tomu, že ja som začala používať potom rôzne produkty, z lekárne som vlastne tento Dercos, on je inak skvelý, hej, že mne sa vysušuje inak aj za ušami sa mi zvykne vysušovať pokožka, túto sa mi zvykne vysušovať a zvykla som ešte aj túto na hlave. To inak prezradzam o sebe. Každopádne... Áno, aj ona má nedokonalosti. Každopádne, ak som, no už nemám, lebo som to vyriešila, ale nie, teraz mám tiež suché, takže tak, ale ako náhle som začala používať tento za ušami, suché miesta, prestaň. No. Ja som to myslela tvojmyselne. Jaj. Tak tebe asi niečo chýba. To áno. Dobre, poďme ďalej. No a potom, toto je z lekárne, tak nie je úplne najlacnejšie. Ale potom alternatíva ešte, ktorá je dobrá, tento žihlavový šampón. A ten stojí, ja neviem, to je pár eurová záležitosť, aj tento Dixie šampón, ale inak je tiež veľmi dobrý. Môj syn s tým má inak tiež problém s tou suchou pokožkou, tomu pomnem. A tiež mu toto, ale najviac mu zaberal ten Dercos z lekárne. Ale tento Dixie tiež, čiže za mňa akože toto je dobré na takú suchú pokožku hlavy. A zabralo mi to. No a potom z dlhodobého hľadiska nepoužívam žiadne kondicionéry. Hej? Ja používam len masky na vlasy. Čiže ja si umiem vlasy šampónom, potom si dám masku na vlasy. No a Mon Platy má vlastne túto, nedosadí len hoci kde len tak kúpiť. Dá sa len na jednej stránke teraz, hodím vám sem tú stránku, nepamätám si, ako sa volá, kde sa dá kúpiť. Za mňa výborná maska. Vlastne ty si ma na ňu influencela a asi ale vonia, prosím, mne to voní veľmi. Hej, prečo si to používala? Hej, som tiež už párkrát si to kúpila aj, nielen, že som ti to kradla, keď som bola u teba. A teraz bavíme sa, že ja to používam, že roky. To som chcela povedať, že vlastne keď som došla od 2021, vtedy po covide, tak vtedy si ma na to influencovala. Vtedy som to ja prvýkrát použila, čiže to je 5 rokov už. A roky som to nezmenila. Proste vždy, potom čo som si umývala vlasy šampónom, ale používala som teda väčšinou tie z lekárne a tak práve na tú suchú pokožku, tak som si umýla vlasy. Toto som si dala túto masku a vlastne
to bolo všetko. Inak akože kto neviete, tak čo asi neviete, tak ja som vlastne, ako som bola v 2008 som bola tehotná, 2007 som si nejak tak začala odfarbovať vlasy a ja som skončila s úplne že peroxidovou blondu na hlave. No, mi sa začali tie vlasy lámať, odpalovať a ja som nosila klipy na vlasoch, lebo som mala tie vlasy strašné. No a potom vlastne v jeden moment som akože už videla, že to nie je dobré, že ja musím prejsť proste na svoju prirodzenú, lebo ja si vlastne nefarbím, ja mám prirodzenú farbu vlasov takúto. A išla som, to si ma vtedy ty naviedla, môžem povedať, že Igorovi Novosadovi vtedy, že teda naviedla, ty si vtedy, myslím, že k nemu chodila, ale teda si mi povedala, že však on je super a vedela som, že je, hej, že však som sa mu zverila teda do rúk a on ma vtedy akože ostrihal takto, ale akože veľmi pekne. Tu dobu bolo fakt, že to meno bolo cez celé, neviem, či tam ešte stále je. Všade to bolo, proste to, áno, jeho meno to všetci, áno. Takže akože som dôverovala, že to dá. A nemala som dokonca ani nejaké, že by mi to zle chytilo, alebo tak, že proste hneď, keď mi to nafarbilo na tú peroxidovú blond, tak to bola úplná zmena. Ja som vedela, že už sa k blond nikdy nevrátim. A dávala som veľmi dlho tie vlasy dokopy. Akože to boli roky, kým vlastne som sa dopracovala k tomuto. Mne istý čas tak zastavil ten rast a potom mi keby nerastli. To čo sa dnes deje? Dobre, nevadí. Dnes asi nebol ten úplne správny deň natočenie, ale keď je ten správny deň... Dali sme si budík, musíme to natočiť. No, čiže vlastne som si tie vlasy dala dokopy a roky používam vlastne túto masku. Skúšala som aj šampón, skúšala som aj takú tú starostlivosť po umytí a tak. Nie všetko by bolo také, že by som dala ruku do ohňa za to, že proste bolo to, že OK, neublíži, ale toto, táto maska, teraz neviem, že je to vidieť, za mňa úplne, že top. No, a teraz by som mohla prezriedať a povedať asi niečo k tomu, kým ja pôjdem odvratať. Dobre, takže u mňa nastáva to, keď si idem umyť hlavu, že ja teraz som prešla na iný typ kozmetiky na vlasy, takže momentálne som začala používať L'Oréal šampón a tiež mám L'Oréal túto masku. A som s ním veľmi, veľmi spokojná, som prekvapená, že túto som edíciu nikdy nemala. Je to proste z tej edície Elsev, ale oni akože celkovo, ja som s touto edíciou akože spokojná, ako to Elsev, ale túto konkrétnu rúžovú som ešte nemala a už mám do polky. A veľmi som spokojná. Ja som mala. A? Neviem, pre mňa to bolo také, že... Ja som to skúšala, akože ja nehovorím, že som pomedzi to, čo som používala, že som si neskúšala kúpiť šampón a iný, alebo že keď som... iný šampón, mimo toho, čo som používala. Alebo maska... maska. Mňa porazí. No. No a... Alebo masku inú, že som nevyskúšala, keď som čakala, že som mala objednané, ešte som nemala, tak som si kúpila nejakú a myslím, že aj túto rúžovú som mala a hovorím, že za mňa akože nič sa mi nevyrovnalo tomu Mont Platin. Ok, ja som veľmi spokojná s tým, ale akože Mont Platin, ale tak akože aj lacnejšiu verziu, lebo ten Mont Platin, koľko stojí? Akože on je dosť veľký aj, takže to 500 ml. To je okolo 40? 40 niečo, no. Ale 500 ml, takže... Ale zase vydrží to dlho. Tam nie, akože, dobre, ja mám husté vlasy, ale vydrží mi to také 2 mesiace. Tak záleží aj, že kto má presne aké vlasy. Že... A ako často si umývaš vlasy a tak, ale čo musím povedať, je, že som objavila toto, už som to použila 2-krát. Ale ja tam vidím ten rozdiel. Už to teraz na tom prepálenom slnku není vidno. Ale proste... Je to vidno, máš pekné tie vlasy. Hej. A čo to je? To je kondicionér, čo ja som vlastne, ak ty si hovorila, že masku iba bez kondicionéru, tak to, čo som tiež vlastne robievala predtým, ale toto som videla niekto to dal na internet, takže som sa influencla a kúpila som si to a za mňa super. A paradoxne to používam teraz tak už 2-krát, že prv som si dala toto, lebo on je to síce kondicionér, ale mne sa skoro zdá, že to je také maskoidné, ako keby maska. A tak to si dám ako prvé, potom si to zmijem, potom si dám šampón a potom masku. Čiže prv si dávam tento hydratačný kondicionér na vlasy. O nej. To vyskúšam. Určite.
Ako pred maskou vlastne si dáš toto? Pred šampónom aj celkovo, že najprv si to dáš do tých vložiek, si dávam asi odtiaľ to. Dáš na suché vlasy? Nie, na mokré. Normálne si prepelchneš vlasy a potom si toto dávam. Takže za mňa je to Balea, je to proste dématská značka, nie je to spolupráca, ale môže byť, ak nás niekto pozerá. Každopádne za mňa dvakrát, ja som už videla teda výsledok, tak ti to rovno tu posúvam. Čiže to je to, čo sa týka umývania vlasov. Dobre, ty si dáš, počkaj, takže ak to dobre chápem, tak ty si vlastne umieš vlasy, potom si dáš toto. Nie si najprv iba oplachneš teda vodou, hej? Potom si vlastne dáš toto, môžeš si to chvíľu pôsobiť. Hej. Potom si umieš vlasy šampónom, potom si dáš masku. Áno. A tak ti to sedí, akože máš veľmi pekné teraz vlasy. Ďakujem. A to som si nedala ani olej. Ja som si neumývala vlasy, hej. A to som si nedala ani olej teraz na vlasy ešte. Hej, máš peknú, no dobre, tak toto vyskúšam, tak to ti beriem teraz. Jo. Na skúšku budem si umývať hlavu, lebo ja som si neumývala teraz. A keď hovoríme o tom oleji, tak si ho ide olej dať. To je tento, používam. To je rovno vytiahne. Tiež Elseve, to je vlastne L'Oreal. A ten som už mala asi možno 3-krát alebo 4-krát. Ja sa vždy dám takto do končekov a aby som potom si nemusela... Ja mám tento, som mi zase míňal. Aha, dám. To vtedy ty si mi ho poslala, tuším, Kamila Šiková ho vtedy používala. Ja, to je ten, aha, už to máme tam. No, a ja ho tak tiež dlhodobo používam, on strašne krásne vonia, no. No a taký trik, keď vám teda vždycky vám ostane olej na rukách, je to, že robím toto. Do lakti. Hej, ja sa to dávam sem, aby som to cítila, lebo ten mne strašne voní. Nepekne vonia, hej. Ale aj tento L'Oreal. Aj krajšie. No je proste do lakti a preto mňa nikdy v živote nevidíte so suchými lakťami. Aj ty chceš? Aj ty máš sprej na Takže taký tip, tu si môžete vlastne dať ten zbytok. Ježiš, je postredná. Ale ona tiež pekný voňavý, no. Áno, to je jej, Jaži, čo robíš? Nie, to je jej, no. No a potom ešte, keď už hovoríme o tých maskách, akým sme ešte pri umývaní, tak je takýto, ale asi... tak akože dopoužívam to. To je vlastne od Swiss Opar kašmír vlasová kúra. Toto je veľmi dobré inak. To tiež dajem, keď dostanete a to je, čo neviem, koľko to teraz stojí, ale viem, že to stalo pár centov. No, do eura. No. Do eura to stojí a vlastne ja akože tak raz za čas spraviť takú vlasovú kúru. Tento kašmír ešte jedno je také dobré, v takej tubičke. To tiež sem priložím. To je možno ešte lepšie ako ten kašmír. Ale ja si to aj zvyknem kombinovať, že dám kašmír a to, že sem tam. Teraz hovorím, že nič iné nepoužívam, ale áno, niekedy si vlastne takto k tomu dám niečo. Že vyskúšala som aj nejaké masky a tak na vlasy, také, čo sa dávajú len tak, že pôsobiť. Ale ja chodím aj tak, že tak nie je to úplne pravidelné, ale na takú kúru vlastne, ktorá mi tie vlasy vyživí. Lebo podľa mňa sa o tie vlasy treba starať. To je to, ako sa hovorí, koruna krásy, takže... Treba sa o ne starať. A hlavne po tom, čo som si ja zažila s tými vlasmi, tak... No, ale ja mám tiež akože podobnú skúsenosť, že ja som tiež bola peroxidová blondinka, tiež som mala aj oranžové vlasy. Ty si tiež, no. Tiež som mala aj čierne vlasy. Ale ty už špekulovala si teraz niečo zase. Akože stále nad tým rozmýšľam, ale chcem to skôr iba ako šampón, že nechcem to proste ako trvalú farbu, iba tak, ale nepoviem akú, to uvidíme či vôbec, a keď tak sa nechajte prekvapiť. Ale určite nechcem už tak, že natrvalo farbiť vlasy a tak ja som spokojná s svojimi vlasmi. Ak by som ešte išla na niečo, tak by to bolo iba to, čo som bola spokojná a to bolo vlastne takéto, že do polky v podstate blond, čo som mala také, mne sa to vždy páčilo. Ombre to bolo, nie? Hej, ombre, sombre, ja neviem už ako sa to volalo konkrétne toto, ale hej, na ten štýl. Ale proste, že som to mala už tak dlhšie, akože, no vždy sa mi to farbilo o nejak odtiaľto, že začínali tie blond pravene. Ale keď som to mala vyrastené asi po tejto, tak vtedy sa mi to na mne najviac páčilo. Čiže, ale tebe sa to veľmi čiže do toho by som keď tak išla zase, ale to uvidíme, akože ešte zatiaľ som v pohode. Treba šetriť peniaze, zatiaľ na niečo iné. Bohužiaľ. No. Čo sa týka vlasov, to je za mňa všetko. Jedine, čo ešte môžem povedať, je, aké kefy používam. Ja mám Tangle Teaser, som spokojná, jedna je moja, jedna je Brianina. No, ja mám ešte otázku jednu na teba. Inak ja používam tiež Tangle Teaser a plus ešte jednu, tiež ju som pridala, lebo som sa to nezobrala. A Larinka používa Pet Teaser.
No, že pre psov je tiež. No. Tiež mám hore, to tiež sem postiem. Hej. Ale čo som chcela povedať, že čo používaš vlastne pred sušením? Nejakú ochranu? Pred Nepoužívam. teplom? A keď si prežehliš vlasy? To ten olej. Neviem, či je konkrétne na to, ale používam ho. No, to je chyba. Ako videla som rôzne také tie testy, ktoré sú, akože sú už moc nežehlím vlasy, fakt akože za posledný rok asi tak 3-krát som si prežehlila vlasy, ale Ty ani nevieš, že máš tepelnú ochranu. no vidíš, keď som šikovná, proste som to cítila tak. No. Takže nie je na konci, ale aj pred trénovaním si treba naniesť alebo pred žehlením ako tepelnú ochranu. Ja mám momentálne toto. Počkaj, vlastne to není tá istá? To je tá istá rada. Tak teraz som si žila aj. Že vlastne je to ako ten šampón a maska. Každopádne je to také, že neoblíži ani neohúri. Je to také, že OK, ja tú teplnú ochranu musím použiť. Normálne máme set, sme si videli. Ale je to také, že OK, ale hovorím, neodpadávam z toho. Ale škoda, že Medicube nemá niečo tiež takéto, že ochranu. No podľa mňa tým, že začali, tak začali základným a potom bude, si myslím. Hej, lebo akože toto by som chcela, no. Takže chcela by som to vyskúšať. No a vlastne ja sa teda ešte vrátim k tej Medicube, teda, že som to skúšala. Ty si to skúšala teda už tiež. Za mňa je to výborné. Ja som najprv, že dobre, však uvidíme, lebo predsa, dobre, je to korejská kozmetika, myslela som si, že to bude dobre, na druhú stranu predsa je to zase virálny produkt a je to také, že treba to vyskúšať. Všetko by chcela. No, takže za mňa áno. Za teba? Za mňa ten prvotný, taký keď si umiete vlasy, tak je taký, že svieži pocit. Veď si bola spokojná, si pozerala aj na mňa, že aké to je super. Hej? Veď počkej, dostaneme sa k tomu. Chcem to opísať. No, že za mňa proste je to taký svieži pocit, ale akože je to super. Ale chcela som povedať, že vlastne ja mám teraz šampón a zase mám masku. Že neviem, aký kondicionér, lebo kondicionér som neskúšala. Ja som okamžite išla z tejto rady po maske a po šampóne. Takže toľko z mojej strany, čo sa týka vlasovej kozmetiky, ja tam nič iné viacej také nemám. Ani ja jedine ešte na vlasy, čo mám, je, že podľa mňa tento suchý šampón, keď už sme pri tej vlasovej, je veľmi dobrý. Je to vlastne balá tento. A je to taký, že áno, vždy, keď si nastrikáte suchý šampón, tak tam máte to biele, ale to si viete, tento akože fakt vie, že minule som ho mala, ty si ani nevidela, že som mala proste biele, že jednoducho viete si ho tak strebať. To ja potrebujem aj, no. Čiže je dobrý, akože som spokojná s týmto. Tiež balá. No a tiež mám z vlasovej kozmetiky, som tiež skončila a môžeme ísť teda na tú tieľovú. A ešte počkej, ešte vlastne, ty si hovorila Nehovorila som o L'Oreal, idem to spratať, že vlastne Laru si nechám asi zvlášť potom. Dobre. Keďže to je akože malú, neviem, či chceš zvlášť, alebo chceš teda tiež povedať, alebo vlastne k tomu vieš tiež potom si natočiť krátky mini vlog, čo používaš. Jo, poďme na tieľovú kozmetiku. Hej, tiež som to tak zhodnotila teraz, že nebudeme hovoriť iba o sebe. Áno, a v krátkych mini vlogoch môžeme potom povedať aj čo používajú naši zvierací miláčikovia, teda moje. A čo tvoje dieťa. Ja som Patrikanu spomenula, že môj syna tiež má suchú, no ale Ježišmaria, to dnes čo je? Povedz mi. To budem strihať iba, že tu neviem, či to... Vrazila si naše deti. Pohode. Ne, to vôbec tak nebolo myslené. Ja viem, ale jak to ale neznelo to blbo. Je to zaostrihané tak, že to nebude. A že vieme, že si to tak nemyslela. No dobre, poďme teda ďalej. Čiže ja by som začala asi úplne takým tým proste za mňa vazelína alebo indulona by mala byť v každej lekárničke alebo každej domácnosti. Ja mám teda modrú indulínu a mám indulínu. Ale že dnes to je zaujímavé. Indulónu a mám takisto aj vazelínu, tuto mám, ale používam ju, mne sa teraz začali robiť suché časti okolo nosa a takisto aj tuto. No a
A za mňa je to akože také, že must have. To stará dobrá klasika. Dobre. A drží na tom aj make-up. Hej. Hej, na tejto hej. Na vazelíne neviem. No, ale je to inak krém na ruky, teraz pozerám. To je originál, krém na ruky tam napísané. Ja vám to ukážem teraz, jak mám jakú super vazelínu použiť. Ale... Tak odporúčam. To je oplula. Odporúčam. Ja milujem. Ale inak má to 45% vazelín a 3% lanolín. No, čiže to má vlastne tiež vazelínu. Dobre, expertka Bronislava končí so starou dobrou klasikou. A poďme ďalej, prosím. Dobre, poďme, že na tie ruky, lebo teraz vlastne si prišla s produktom, že ktorý je úplne super a ja som si ho musela kúpiť tiež. Výborný produkt, zase je to Balea, ale normálne, že keď si to dáte na ruky, tak potom sú tie ruky také... Lebo to je proste anti-aging. No, ale oni sú také vyživené, také napité, také úplne hydratačné, hej. A hlavne nerobia ten masný flak v podstate, ako niektoré krémy robia na ruky. Napríklad taká Indulona by spravila asi. Čiže viete hneď, to som sa povedať, že keď to už tak zaschne, čo je chvíľočka, tak to hneď môžete robiť hocičo. Lebo proste máte normálne ako predtým. Teda myslím, no, že tam není ten masný flak. Ja neviem, či to tu už nevieme ukončiť, lebo to je hrozné. Ale tak, no... Veď snažíme sa robiť, čo môžeme. Potom mám nový produkt. A to je vlastne tiež z korejskej kozmetiky. Teraz sme to napísané, že vyrobili v Koreji. V Južnej Koreji dokonca. A čo to je? A to je vlastne aloe, 99% aloe. Ale ešte aké pekné balenie. Jak ten list aloe. No a je to vlastne, môžete to použiť aj na vlasy, a hydratačné to je. A je to hydratačný upokojujúci gel. A vlastne aj na, napríklad na tvár, to som si prečítala, dobre, nejak Indulonu. Môžete to použiť aj na tvár, prisahám, že to je. A keď máte napríklad pod oči, že také vankušiky, že keď ste málo spali alebo tak proste si to dáte a to vám tak upokojí, ochladí. A môžete to aj na vlasy. Môžete to používať aj na vlasy a aj na telo. Čiže vlastne to je taký multifunkčný, upokojujúci, hydratačný gel. Ďalej. Ja som veľmi spokojná, ja to som si to bohužiaľ nedoniesla, bolo to príliš ťažké, ale ty máš z toho radu krém. Lebo... Hej, ja som si to tiež chcela zobrať a tiež som si to nedoniesla, pretože chodím to nakláňam. Toto. Sprchač máme tiež a ten je fakt dobrý. Akože fakt, že keď človek je v tej sprche, osprchuje sa tým, tak proste umie sa tým, tak proste sa cíti veľmi dobre. Akože ja mám rada. Asi preto, že je tam tá urá. Som musela prečítať, aby som ti nič stretla. Ale oni sú rôzne, akože ja mám teraz pre suchú až veľmi suchú pleť, pretože mi sa vysušujú nohy a ja to mám tiež strašne rada, že dobre, mala by som používať, lebo takto, ja používam ten sprcháč, ale toto je inak veľmi dobrý ten krém. Ja nepoužívam ho pravidelne, aj keď vyzerá, že áno, ale nie, to je, že sem tam ho použijem a mám ho dlho. Počkaj, není po ruke? Že ne. Ne, ako toľko ho nemám ešte. No ale veľmi dobre, že keď sa s ním natreš, tak skúsi dať... kolena. Na kolena si dám. Že on je... Aj sa veľmi pekne vpije, aj sa dobre rozotiera, že ja som s ním... Nebudem vám toto ukázať detálne, kvôli tomu sa to, že som zistila, že tu mám chlopky. Klasika, dievčatá. Fíha, ale ten je lepší, než ja mám tú Baleu. No ty si mi hovorila, že si tiež z Ureo kúpila Baleu. Áno, ale toto je oveľa lepšie. No. Ešte krásne vonia, no. Rada mám takou voňou čistoty mi vonia, vieš? No hej, a ja tam mám tiež lebo ja používam napríklad aj voňavky a proste mne potom preráža sa to. Ja to nemám rada. Potom keď už tak zrovna také edície, ako napríklad keď som používala Victoria's Secret Love, tak som mala ale aj krém, vieš, napríklad, alebo sprcháč tej istej, čiže to mi nevadilo, keď to je takto parfumované, že to je v kope, akože tá istá s voňavkou, ale keď mám inú voňavku, tak proste radšej som, keď sú bezparfumované. No a tým pádom hodnotím, že toto je určite lepšie, ja mám túto Baleu, ako ona nie je zlá, ale na budúce si kúpim hento.
Ako hovorím, je to veľmi dobré, ale ja by som sa mala viacej venovať tej kozmetike na telo, lebo mne sa strašne lenivá sa krémovať, mňa to vôbec nebaví. Ale teraz som si doniesla toto. Ja mám menej ešte už. Hej, lebo ja si to striekam ešte aj na od kolien dole nohy, keď idem niekam, tak mne sa nechce krémovať. Áno, mi to poradila tú hmlu a tým pádom nemám vysušené nohy. Čiže o to zase je to, že nepoužívam krém, lebo konečne som našla niečo, čo iba chytím, nastriekam a idem. No, takže akože v tomto by som sa chcela polepšiť, aspoň, že večer, keď tak aspoň si tie nohy natrieť a zadok stien, takže proste tá pokožka to potrebuje, ale zanedbávam to a priznávam sa. Proste používam, o tvár sa starám, ale o krk, hej, dekolt a zbytok tela chudotko treba tiež popracovať na tom. Lebo ten tiež stárne. No, ďalej. A treba vyživovať tú pokožku, o telo sa treba starať. A ešte jednu vec používam na telo, inak, to je vlastne tento olej. A ja s tým sa natieram tiež. To sa zvyknem tiež po kúpeli, keď inak hovorím teraz, že to nepoužívam pravidelne. A je to tak, hej. Že si proste protirečíme. Ale akože takto, keď už, tak si zvyknem niekedy dávať, to tiež veľmi pekne vonia, ten olej. To super aj si urobí taký masážny oný, že sa masírujete a tak s partnerom, to tiež dobré. Ale ja si to zvyknem, lebo je anticelulitidný. A tak to si zvyknem akože dávať niekedy. Hej. Na stehna. A tiež to nerobím pravidelne. A mala by som, a to je dobré, lebo mám celulitidný. Hej, je to masážne, ale je aj anticelulitidný, no. No, ja skôr to druhé využijem. Nemám partnera. No a? A čaká, treba ísť potrebať na masáž. To tam návod pre singles. Hej. Ale akože veľmi pekne vonia, tak sexy. Ale keď už hovoríme o tej celulite a o týchto veciach, staranie sa presne o tých partí, čo sa týka, kde je aj ochabnutejšia koža alebo tak ja mám jeden prístroj a to je vlastne Galvanic Body Spa, ktorom vám tu budem hovoriť, ale že by som to používala. Bohužiaľ som na tomto ja lenivá, ale musím a chcem to zaradiť, lebo videla som rozdiely, proste aké sú pred a po, reálne rozdiely, keďže som s tým robila, tak proste jednoducho boli reálne rozdiely. No a vlastne tu sú, ešte raz poviem reálne rozdiely, tým ma porazí. Každopádne tu sú k tomu gély, ktoré sa dávajú. Jeden je pred a druhý je po. A ešte tento je pred a tento po, a neviem. Ale pozor, keď sa asi obávam. To nechaj tak radšej. Dúfam, že nie. Ale akože mám to dlho. Ale neviem, koľko. A to sa používa nie každý deň, asi to bude ako galvanika, že to proste posunie nejaké 3-4 dní a potom znova ideš, hej? Ano. Inak akože ja som inak absolvoval strašne veľa ošetrení všelijakých už takýchto. Ale to je dobré, inak akože tá galvanika, celkovo ja mám tú žehličku na tvár, to som vám tu ukazovala minule. A ona tiež funguje vlastne s tou vodou, že musíš mať mokrú ruku a hej. Tak, hej? No, nemusíš mať len mokrú od vody, ale môžeš mať aj od toho gelu. Aha, no hej. No a vlastne to sa naniesie a potom sa tam robia pohyby. Dobre, to položím radšej, lebo z tohto môže byť memečko. Ja porazí, bože. Toto bude super, tak čas sa bude super strihať. No ale napríklad s čím nie som, keď už sme hovorili o tých voňavosti, čo sa týka krémov, že máme radšej také, tak o čom som presne povedala, že mi to vadí, keď je to potom cítiť, tak ja som si kúpila túto Skin Food, či jak sa to volá, Veledu. A ona je tak, akože môže hydratovať, alebo ja neviem čo robí, každopádne u mňa už... A to sa na čo dáva akože? Ja som to chcela, lebo som vedela, že to je proste akože dobre, to ma tiež influencer. To na telo? Hej. A face a telo. A to ten na dry areas, no proste na suché miesta. A že tiež akože, že proste ti to zhydratuje, alebo proste čo to je. Až na to, že je to tak do citronová, ako citronová tráva, alebo niečo také, a to mi smrdí. Aha. No nie. Možno niekomu to vyhovuje, ale... Ja mám na tvár Veledu takú s takými, ako keby... Mne to vonia, mne to pripomína dovolenku a krémy. Aha, no, to proste... My sme išli na Kapverdy. Fakt? Tak mi dohorej. To vôbec, to sú Kapverdy moje najľúbenejšie miesta na svete. Ja by som, no ale takú
Že ho mám zdávať na suché miesta. No, úplne mi to tak pripomína. Bo raz som ti to vyskúšala. Hej, že natri si to a potom ti budem smrdiť. Hej? Tak ja ti nemusím, ty mi nemusíš voňať, chápeš? Dobre. No bude, že čo, to som natrela hentým, že Ale akože, tak možno s mojou Dobre. pokožkou to není akože kompatibilné, Mne vieš? to voní. Tak primorsky mi to voní. Zaujímavé. Sranda, no, ale to každý človek je iný, keď to zrovna vadí. No, Dobre, ja mám ešte vlastne, už sa blížime ku koncu, ale mám na nohy, som objavila tiež, má niekto influencer, ja mám asi musím prestať pozerať, ale nie, toto je veľmi dobré, ty si to už tiež kúpila. áno. Je to Preto krém som na to nohy. vyskúšala a je to brutál. A je tam tiež 25% urea, teraz pozerám. Vypadni mucha. Tak to bude tou ureou, no, že to akože extrém spraví, lebo ja som to vlastne vyskúšala, keď som mala vysušenú, akože ja chodím pravidelne na pedikúru, ale mala som aj tak, však je leto, šlapky a tak, že aj keď ideš na tú pedikúru, tak proste to potrebuje ošetrenie nie raz za mesiac, keď ideš na pedikúru, alebo raz za 3 týždne, ale proste potrebuješ ju trošku tú kožu aj hydratovať, predsa v tých, hej, že kráčaš v šlapkách a tak ďalej. Prvýkrát, keď som to vyskúšala, tak kúkam, že wow. No a musela som si to tiež kúpiť a používam to teraz, si to natieram. No a ja som si teda to pravidelne. kúpila ešte k tomu. To je krém, toto je maslo. V podstate, že toto by si mal si dať akože v noci, že ako takú masku, ako keby do ponožiek. Ale síce aj toto by malo byť do ponožiek, hej, lebo je to také, proste, že ti to musí. Musí ti to stiaknúť do toho, Hej. musíš si to, a inak netreba toho veľa, lebo som zistila, že keď si trošku menej natriem, tak ono stačí si to len trochu, keď chceš veľa, tak hej, do ponožiek. No každopádne mám aj toto maslo, tej istej značky, Knajp, neviem, jak sa to číta. Čiže... A čo je lepšie, akože či používaš to na striedačku, že jedno si natieraš, takže cez deň a druhé mám to krátko, čiže som to mala iba raz, to maslo. Ale ja som furt bosa a že nenosím teraz ponožky skoro vôbec. Akurát dnes mám, lebo bolo chladno. Ja som raz mala z tejto značky korejskej. Je to vlastne maska v podstate na nohy. Čiže vyživujúca. Ja som už túto jednu mala a potom som mala ešte takú, ktorá je exfoliačná, alebo či, jak sa to povie, proste tiež z tejto istej rady. A bolo to za mňa také, že čo ja viem, asi to treba viacejkrát. Ale určite to pomáha, akože nejak vyživiť, alebo tak má to Argan Macadamia Oil. Každopádne som si to kúpila znova, že uvidíme, vyskúšame. Tak. No a ešte mám vlastne, to som ešte nepoužila a som zvedavá, aké to bude. A to je vlastne od Balei. Ak vy máte skúsenosti, tak ľudia napíšte. A je to vlastne maska na ruky. Mňa by porazilo, keby si to dám na ruky, ja mám to mať na rukách. To máš akože v noci? Lebo akože čo, dáš to na ruky a potom akože čo, medituješ? Že je to s kyselinou hyaluronovou a vitamínom E, dodává intenzívnu hydratáciu na 24 hodín. Použitie... Ty sa pripravila 20 teda. minút. Hovorím, že som to ešte nemala, tak som si to prečítala, môžem si to dať 15-20 minút. Tak ale vieš, napríklad dáš si uhorky na oči a dáš si Ja podcast. vadí, keď mám niečo na rukách a takto na nohách, že mám mať dlho. Akože kúpila som si to, neviem, či to budem používať, lebo som s týmto spokojná a toto je hneď okamžitý účinok, to, čo sme bavili sa o tom a takže uvidíme, ale tiež ma to urajú inak mimochodom. Ale čo som chcela povedať, že ja napríklad, keď už hovoríš o tých rukaviciach, tak ja som mala extrémny problém na Floride, že ja som si normálne musela kúpiť bavlnené rukavičky. Musela som som mala tak vysušené ruky, že normálne, že keď som si takto zovrela, tak mi praskali proste do krvi. A mala som to dlhodobo proste tento problém. A hej, na noc som si to dávala, normálne, že natrela som si hrubou vrstvou, ani neviem, že či bazénom alebo nejakým krémom. A bola som v tom. A akože potom, jasné, že to vadí ešte, keď vieš, máš dieťa a tak ďalej proste. Tak som spravila iba to, že z tých rukavičiek som si odstrihla, aby som mohla aj telefón, aj všetko proste, aby som vedela fungovať, takže som si akože odstrihla na prsty ale dlhodobo som to musela používať, no. Bolo to hrozné. Ale som rada, že už tento problém nemám.
Preto ty si tak, lebo akože možno aj na tie ruky, že si na to dávaš veľký pozor, keďže vieš, že si týmto prešla, vieš, lebo ja napríklad, čo sa týka rúk, ja nemám rada celkovo krém, hej, že naša mamina napríklad tá si vždy krémovala ruky a tak. Ja som to neznašala, preto aj ak si všimli, tak ja som si nenatrela tie ruky s tým takto, ale ja si takto. A to ma naučila potom mamina, že tak si len na tú vonkajšiu časť, že iba takto natieraj. Takže ja si vlastne iba toto natieram. Ako, odmyslite si moje nechty, hej, prosím. Normálne, že tam nejsú. Ale proste, že si myslím, že mám celkovo akože mladé ruky na to, že mám toľko rokov, koľko mám. Nie? Hej? Ty neukážeš? Aj ty? Aj si pamätám, že keď si mi ty hovorila raz, že som mala také, že suché, že niečo by som s tým mala robiť, že také, alebo nie, že také, že nemala som ich také vyživené, hej, akože treba sa aj o ruky starať. Ono človek si povie, že ale je to, tie ruky a no, telo sa vám poďakuje, keď sa o nich budete starať. Hej. A tak vždy sme mali chválené ruky. Hej, no, máme veľmi podobné, že niekedy, keď sme boli u nechtárky a bola fotka jednej z nás, tak sme nevedeli, že ktorej ruka to je. Hej. Takže taká sranda, no. Alebo minule sme si tak pridávali, tuším, že tiež a sme v podstate kvôli len tetovaniu za to, že mám navyše tento prst. A ty máš Máš inak, ho navyše? Myslím tetovanie. Hej, no. Inak no, plánujeme teraz robiť také vlastne pod Sisters Unmasked, bude také, že taký, ako to poviem, že bude to patriť pod Sisters Unmasked, ale aby sme to oddelili, také, že o našich takýchto podkategória, áno, podkategória. Alebo kategória, alebo tak, no. Hej, a bude to vlastne, že medzi 4 očami. A tam sa o nás dozviete akože veľa vecí, aj o mne sa dozviete, čo to vám prezradím. Že bude to také uvoľnené, bude to vlastne, že sa budeme rozprávať a povieme vám, alebo teda respektíve dozviete sa veci. A napríklad aj toto tetovanie, neviem, či sme to niekedy už niekde dávali, ale... Nemyslím si, že niekto vie. No, že aj to má špeciálny význam a bolo to veľmi zaujímavé, ako vzniklo. Takže tiež sa to dozviete a myslím si, že to bude veľmi zaujímavé toto, že? Hej. Akože veľa toho ľudia, ak si myslia, že vedia, tak nevedia. No absolútne netušia. Vôbec netušíte. Ja som chcela napísať knihu o svojom príbehu a teraz vlastne naposledy, keď si sa pýtala, že či sa ľudia zaujímajú a či chcú vedieť aj o mne, tak boli odpovede, že áno. Za čo ďakujeme. Áno, že ďakujeme vás za tú zaujímame spätnú, aj spoločne, aj celkovo za tú oddelenie, spätnú väzbu, presne tak. Takže sme sa rozhodli, že vlastne prinesieme ešte k tomu mimo to, čo riešime, vlastne tie tvoje veci a tak. O to neprídete samozrejme, budeme to dávať tak, ako to máme nastavené, proste každú stredu to vychádzať bude. Ale teda, aby sme to trošku oddelili, tak sme vlastne spravili toto medzi 4 očami. Takže ja teším sa, lebo zase to bude niečo iné. Aj mám rada takéto tie naše rozhovory a také tie uvoľnené. Aj keď nie, však zase začal tak chaoticky. Ale aj takéto sú dni. Takže máte to autenticky, von to vyjde. Aj s tým svetlom, aj keď som bola z toho úplne najprv zo začiatku rozhodená, že toto ne a teraz kam. Som presúvala, no ale nevadí, no. Hej, presne natáčame vonku a prírodzenosť. Takže sťažnosti na slnko, nie na nás. Hej. Tak. No, ďakujeme teda, že ste s nami vydržali do konca. Ďakujeme krásne. Dúfam, že vás to bavilo. Určite nám dajte nejaké feedbacky, alebo keď máte vy niečo, napríklad nejaký dobrý produkt, s ktorým ste spokojní už dlhodobo, tak sem s ním. Alebo kľudne, keď inflasíte, ako vidíte, funguje to. Že ak budete chcieť vedieť možno nejaký produkt, niečo, čo si o ňom myslíme, alebo tak vieme to aj v rámci krátkych videí spraviť, aj v rámci dlhších videí, čiže prebrať si nejaké veci, čiže zakomponujeme to určite do toho a dozviete sa všeličo. Jo. Dobre, tak ďakujeme krásne. Čaute.